Nebeský Oče, ďakujem Ti za Tvoje slovo Jozuovi 1.7, ktoré mi pripomína, že mám byť silná a odvážna. Ďakujem Tvojej prítomnosti a moci v mojom živote. Bez ohľadu na to, čomu dnes budem čeliť, nebudem sa báť. Ani ma to neodradí, pretože Ty si so mnou všade, kam pôjdem. Posilni moje srdce a naplň ma odvahou a veď moje kroky podľa svojej vôle. Ja vyhlasujem, že strach nemá v mojom živote miesto a ja kráčam vo viere s vedomím, že Ty si moje útočisko a skala. Ja vyhlasujem, že som silná a odvážna. Ja sa nebudem báť, ani sa nenechám odratiť, pretože Pán môj Boh, On je so mnou, kamkoľvek pôjdem. Božia prítomnosť ma obklopuje, Jeho moc ma posilňuje a Jeho múdrosť ma vedie. Ja kráčam vo víťazstve dnes a každý deň. V Ježišovom mene. Amen.